Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa ostate vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítajte v ďalšom dieli našej pohovky. Strašne tak som to tak, jak pani učiteľka povedala. A ja by som chcela privítať môjho nového hostia, ktorým žiaka, už to začína, ktorým je nikto iný ako Alan Murin. Ajte, zdravím vás. Vítaj, ty si teraz prešiel teda do vtipnej časti svojej osobnosti. Nie, ja som teraz <laughs> filozof. <laughs> Prepač. Čiže Alan je teraz uh, filozofický mag. Mm, tak, tak som dával hry <laughs> väčšinou v tejto postave, áno, filozofický mag. Mm -hmm. Dobre, no začnem ja takto od začiatku, čo sa pýtam každého, že Alan Múrin a detstvo. Oh. Ja uh, ti dám otázku teraz, že aké si bol dieťa, ale najlepšie, že ja vlastne na to poznám aj odpoveď. Fakt? Áno, lebo všetký si ma ja poznala som, už si pamätám si ťa ešte, keď si prvé slipy nosil. Aké boli? Zelené. Dobre. Dobre, no tak povedz mi, aké si bol dieťa. No, ja som bol podľa mňa výborné dieťa. <önemli> nie, vieš <g feelings> nie. akože detstvo, de, ja, ja, si pamätám, ja som mal pestredestvo, ja som vždycky, ja som mal také živé dieťa. Hej. To, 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 som bol. Ty ale, si všade ale, poskakoval. Áno, asi. asi. As, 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 povedz, aké som bol dieťa. Ja asi. neviem, povedz, ja som to ťa opýtala. Vieš čo, bol si podľa mňa také, že milé dieťa veľmi. Ale teraz podľa mňa vyzeráš lepšie, ako keď si bol dieťa. Ďakujem. Už ma není vidieť. Ale... Dobre. Pokračuj. No ty si mal dve staršie sestry, takže povedz mi, aké je to vyrastať ako muž s dvoma staršími sestrami a s mámou ešte. Ale... Je to super. Hej? Ja milujem moju rodinu celú, jak je. Tak im treba. Mm -hmm. A sú úžasní. A moje dve sestry sú úžasné a bolo úžasné aj mať dve vlastne starších súrodencov. Um, a bol môc, si taký líblink? Bol. všetko ti asi, hej. To by som úplne akože nepovedal, že zasad, um, oni veľakrát, aj keď akože napríklad nebola, že mama doma, tak oni veľmi rýchlo dokázali prebrať tú rolu matky <laughs> a akože nej. nastaviť autoritu. Ale vieš, čo mi to veľmi pomohlo? Pomohlo mi to podľa mňa veľmi v mojom takom spolunažívaní a chápaní akože toho druhého pohľavia. Chápem. Čo je že veľmi dôležité, lebo tých kamarátov si tak nejak prirodzene nájdeš, čiže ten mužský svet sa akože, a, a máš ho samozrejme aj v sebe, ak si teda muž, tak ho proste v sebe máš, ten mužský svet a rozumieš tomu, ako my muži rozmýšľame a prečo no. robíme veci tak, ako robíme. To a... by si mohol niekedy aj vysvetliť tomu druhému pohľaviu. Mm. Áno, však inak, vieš čo, áno, Súhlasím, áno. súhlasím, súhlasím, že o tomto sa treba veľa baviť podľa mňa, lebo ja som, um, ja som narazil akože aj na pár nejakých literatúr a všeobecne ma baví strašne táto téma, mm -hmm. lebo strašne veľa vecí by sa podľa mňa akože tak vedelo... Dalo by sa vyhnúť viacerým konfliktom. Aj konfliktom, aj, aj mm. to, akože to, to pochopenie hej, toho hej. druhého pohľavia, ale ak vám môžem akože niečo povedať, ja si myslím, že my muži sme že veľmi jednoduchí. Že čo, čo, až, až pre vás ženy sme podľa mňa až príliš jednoduchí a vám na tom niečo nesedí. Hej, mm -hmm. vy ste také, že kde je ten háčik, ale naozaj je to, že ak proste nám dáte napapať, a poškrabkáte nás a dáte nám akože to jedno, tak ano. nám viac akože netreba. Aj. No dobre, tak čo ale potom mi povedz, povedz mi potom, že ako je možné, že toľko mužov je stále proste nespokojných s tými svojimi ženami, aj keď im naveria, aj keď im dajú, čo majú im dať. Neviem, ja som v takom akože okruhu ľudí, kde sú spokojní muži so svojimi ženami. Mhm. Dobre, teraz si ma úplne akože... <laughs> som chcel úplne rozoberať túto tému. Dobre, nevedí, spýtam sa inak. Keď si bol dieťa, mal si alebo vedel si, alebo tušil si, že sa budeš živiť hudbou a že budeš spevák? Vôbec. Vôbec. Akože raz uh, my... Hm. Pamätám si na taký moment, kedy som bol v garáži. Si hm. pamätám, že som bol v garáži ako sme prišli z nejakého výletu a... Neviem, či sa ma moja mama akorát nepýtala, že či si tak akože predstavujem, že čo by som chcel byť mm -hmm. alebo niečo. A pamätám si, že raz som povedal niečo ako rocker. Mm -hmm. Že som si predstavil, že by som bol na tom pódiu, akože bol rocker. Mm -hmm. Ale ja som vtedy akože celkom počúval rok. A... Čiže také, že kožené bundy a takéto? Nie, slovenskú tvorbu som ja malinko počúval. To skôr akože cez rodičov prišiel mm -hmm. tento influence. To bolo, že Elan a Žbírka mm -hmm. boli obľúbení a zanechali veľkú stopu a dodnes akože mám k, k ním obrovský, obrovskú úctu akože a rešpekt. Je podľa mňa, že fakt, že super. No oni boli za mňa akože taká, že najlepšie, že kapela mm -hmm. a taký solo akt Miroš Birka, je totálne podľa mňa no, výborný, no, výborný boli aj sú a tak čiže no a nie, nevedel som si to asi aj úplne, že predstaviť, ale späťne, keď sa na to pozerám, tak sú tam, vieš, tie také, také malé tie ďobky mm -hmm. toho, že áno, keď si nikdy išiel kúpiť proste PlayStation hru z trených peňazí, tak ja som si nejaké sluchátka, hej, mm -hmm. alebo strašne nad som rozoberal, že kto čo počúva mm -hmm. Čiže tá. Hudba. Mm -hmm. Dobre, a mal si ty také ako jak dieťa, že si chodil že na spevacké alebo na nejaké hudobné nástroje? Mm, chodil som na gitaru. Mm -hmm. Chodil som na gitaru. A vieš tom, na ňu hrať? Akože zahrám ti pár akordov, mm -hmm. ale pre mňa akože vedieť hrať znamená, že vedieť hrať a to, mm -hmm. to nie Akože dokážem ti za, nejak tábor, táborakové pesničky, by Jasne. som ti možno na tých pár akordov ako zahral. Nothing else matter? Mm, no tam to, vieš čo, to som dokonca aj vedel, akože normálne, mm -hmm. že vybrnkávačka na začiatku a tak ďalej. Ale už dnes malinko, ale dnes sa pra paradoxne k tomu akože skôr chcem vrátiť. Mm -hmm ako songwritingový nástroj je to podľa mňa, že výborné. To je taký mo možno môj, že teraz taký, nie že boj, ale taký quest, že roz mm -hmm. rozlíšiť, že čo je lepší songwritingový nástroj, že či klavír alebo gitara. Mm -hmm. A, A podľa mňa väčšina ľudí si myslí, že klavír je asi jednoduchší, nie? Um... Menej z neho bolia prsty zo za začiatku, určite. Áno, podľa toho, jak trieskáš, vieš. Áno, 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 treba byť jemný. Mm -hmm. Um, keď už sa bavíme o tých pohľaviach. Chápem. A... <laughs> Rozumiem. Ja tieto všetky rady, ktoré mi dávaš, že si ich beriem. Tak aj ja. Dobre. Si budem Ber si. z toho všetkého brať niečo. Pekný koberec tu inak majú. Ja Hej. Neviem, či ho vidieť na, na kamerách. Nie, ja ale... sa dosť pozrám dole, inak aby vieš? si vedela, že, že, lebo som uh -huh. taký dosť zamyslený. Aha, ja tak, že, že si že... handlivý. Takže pozerám sa dole a tak akože po miestnosti, ale teraz vám dávam pár pohľadov do, do kamery, aby ste vedeli, aké to je na chvíľku a teraz som zase dole. Dobre. Pokračuj, ideš. No dobre, ja ti dám ďalšiu otázku, že ak by si mal zo svojho detstva dať hmm. že jednu nejakú takú, že... tak naj... ma trepol po, po hlave, uh, bože, s čím to bolo s rílom. A s rílom, tuším, že nič kvôli našej spoločnej proste motáckosti, uh -huh. lebo sme niečo kopali, neviem prečo, hneď ma to napadlo, proste uh -huh. som schytal rílom a čáva úplne podľa mňa, akože vieš, že, viem si predstaviť, že máš proste to dieťa, bol som podľa mňa dosť malý ešte vtedy, uh -huh. že skôr to bolo také, že ja som mal vieš nejakú proste plastovú lopatku, akože som mu Ako pomáhal, som mu pomáhal. Uh -huh. totálne som mu to tam podľa mňa akože iba znervozňoval, uh -huh. možno to bolo aj také polomierené, že choď už preč a uh -huh. možno mi dal viac, ak chcel, uh -huh. Nie, akože ja si mu kryudím, ale prepač, že ak si povedal, že jednu spomenku, úplne mi toto vyšlo, ale um, akože no hard feelings. A som povedať, že najsilnejšiu peknú spomenku. Je to všetko krásne. Akože, akože pozri sa, vyšiel si aj ty bez nejakých vážnych zranení aj Možno otec. práve preto som hudobník dneska, vieš, že ma proste tresol. Uh... A prešlo ti to do hlasiviek. Bojíš sa o svoje hlasivky? Mal by som sa viac. Mhm. Ale som za nich veľmi vďačný. Som za nich extrémne vďačený. Um, a vieš čo? Nie. Možno nie, nechcem ja žiť akože život v strachu. Mm -hmm. um, som za nich extrémne vďačný. A akože čím som uh, starší, tak tým viac sa snažím ja tak akože uvedomovať si vlastne, že všetky tie dary, ktoré dostávam, ktoré a, dostávam a mám a dostal som tak nejak od života všeobecne. A už len samotný život, mm. aký je obrovský dar. Um, lebo som sa aj um, párkrát stretol v poslednom čase s názorom, že s mladými ľuďmi, ktorí proste majú že názor, že, že sem tam sa ocitnú proste v tej, a nehovorím, že som tam nebol, alebo, že tam už nikdy nebudem, ale proste v situácii, kedy si povedia, ako, že, no, že čo ja tu ešte mm -hmm. hej na tomto Jasne, svete chápam. a čo ešte viac sa tu dá. A že preboha však že sa tu dám. a teraz už len to, že, že môžem si chytiť tento krásny stolík a... Hej, aj ten koberec si podrieš. Aj ten koberec. Chápem. No, čo sa dá. Proste. A máš ty tý podľa teba, alebo takto si náchylný podľa teba padať do takej melancholie? Milé melancholie. Mm, no, dobre. Ja milé melanchóliu. Melancholia bola <laughs> úžasný. Ježiš, ja by som sa v tom aj akože... Kúpal? Uh -huh, to je, Ježiš, vie, vieš čo? Uh, niekto to raz krásne nazval, že, že taký, lúbivý bol, alebo mm -hmm. niečo. Ježiš, ja neviem, že jak to strašne... Ty si tak taká dnes, umelecká dušička. Ježiš, hej. totálne, mm -hmm. totálne. A to je inak náväznosti, že ja potrebujem proste tvoriť hudbu, lebo ja keď ju netvorím, tak... Si melancholicky. Som akože, som aj v rámci nej... Vieš, ja tu proste melancholiu niekde mám. Hej. A keď ju, keď ju akože nedám do hudby, a asi si to dobre povedala, tak potom to mám takže v živote. Mm -hmm. A ja som inak akože... Lebo moja hudba je veľa aj o bolesti a o takej možno tej filozofii. Tak ty máš aj veľa hudby o láske podľa mňa. Najviac o láske, úplne. Najviac o láske. A tak tam samozrejme že veľakrát akože príde aj možno tá bolesť alebo niečo. Rozchod a tieto veci čo sa Ale je, neviem, podľa to sú tak, také intenzívne akože pocity. Hej. Ktoré... No, je to silné vždycky v každom prípade a bolesť býva vždy jedna z najsilnejších vecí. Áno. Takže, lebo veľakrát si človek, že keď je šťastný, neuvedomuje to šťastie, až keď o neho príde, tak potom si povie, že fú, že teraz som nešťastný a chýba mi to šťastie. Takže týmto som chcel len povedať, že filozofia pokračuje. Áno, a inak aj to bolesťou si treba prejsť a treba byť za ňu vďačný. Vieš čo, áno, ale do určitej miery podľa mňa. Ne, áno, netreba sa v nej no, utapať. to tak. nie, to nie, to nie. Hej. Utápať nie. A aký máš ťak zvieratám? Výborný. Výborný. Mám rád zvieratka. Dokonca akože ja mám, my máme taký love-hate relationship so psíkmi. Mm -hmm, super. Lebo, lebo mňa jeden proste mm, pohrízol, keď som mal asi 15. Mm -hmm. a dovtedy som mal veľmi rád psíko, Potom už, nie že by som ich nemal rád, ale musím Strach. si ja na nich akože, musím mm -hmm. ho už poznať veľmi mm -hmm. dobre toho psíka aby som akože ho mal rád a ideálne akože keď sú menší. Nie mm -hmm. moc malí. Mm -hmm. Ej, lebo to už potom to prechádza do toho, tie, áno, že to hej. už pléne nie sú psíky. Mm -hmm. Teraz možno dostaneš veľa hate komentov. Ja mám taký ty názor, zabri. takže je to v poriadku, lebo malé čívavy, akože jasné je to. Uuu, dali sme plemeno. No poďte, komenty, ideme. Prepašte. Nie, počkej, no. dobre, algoritmus ti to zašlapuje aspoň. Super, ďakujem, máš pošlite to máš aj obrázok svojho psíka. Áno, to pomáha. ho môžeme zhodnotiť. Mm -hmm, dobra, dobra. <laughs> Hlavne ja to prosím na zobrazov. <laughs> Áno. Uh, dám ti inú otázku. Ak by si sa nemohol venovať hudbe, k čomu inému ešte inklinuješ? K tra... songwritingu, hej? Okay. Počkaj, teraz čo? Songwriting je možnosť? Alebo to Áno, je. No, je... no tak... že by si, akože hudbe, tvojej hudbe, že nemôžeš spievať. Nemôžem spievať. Aha, okej, okay, takže môžem sa venovať hudbe. Mm -hmm, ale nie svojej. No, chápem... Tak hoci čo, pozri, ja si akože reálne od produkcie až po zvuk robím všetko, čiže mm -hmm. hoci kde vlastne inde by som mm, mohol tam niečo robiť. Dosť by ma bavilo akože producentstvo ako také a teraz mm -hmm. nemyslím, že producentstvo, lebo veľa ľudí si hovorí, že ja som producent a pritom akože sú to beatmakery. A hej, že vytvoria ten beat, hej. A to akože nie je pre mňa producent, pre mňa je pán producent akože napríklad Rick Rubin. Mm -hmm. hej. To je človek proste, ktorý nevyhradený na jeden inštrument, ale jednoducho to, ako on dokáže zobrať a uchopiť projekt a nejaký koncept a, tie a presne jednoducho vytvoriť to umelecké dielo a to, aký on má geniálny ten kompas v sebe, ktorý mu jednoducho hovorí, akým smerom ísť, aké rozhodnutia robiť a presne ako spájať veci, koho spájať, čo priniesť, akým smerom... Um, zobrať nejaký projekt, alebo nejakú kapelu, alebo hudobníka, to je proste jeden mag. hej. Mm -hmm. A to je za mňa, akože to najviac, čo sa dá v hudbe, že jednoducho si ladiť ten kompas všeobecne v sebe, že what's good and what is not good. Mm -hmm. A potom a to využívať. Keby takto na, na, naštelovať celé. Áno, ale jednoducho zahrňať, takto, ja by som samozrejme, že rád bol ten frajer, ktorý presne, že by bol, že rig rubín mm -hmm. plus gitara alebo plus klavír, hej, Jasna. že ešte... Niečo k tomu. Ale strašne ma to akože fascinuje. Je to veľmi uspokojujúce na jednej strane, akože vytvoriť niečo a vieš, aj napríklad teraz, ja som človek, ktorý um, urobí, že presne melancholickú, pomalú R&B pesničku a potom proste napríklad teraz mám, že totálne elektronické techno. Že úplne iný štýl. No, že techno. Čo ja som, že, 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 Akože je to, že záver a uvidíš. No, dobre. To mi musíš ty slúbiť. Dobre, tak ja ti to slúbujem. Dobre. Že možno, čo ja viem, možno si to vypočuješ a začneš. No, a máš. Okay. Ty mám Každopádne prepač, je to proste jedno tvrdé techno na konci tej pesničky, nezačína sa to tak, mm -hmm. ale na konci proste je to, že tvrdé techno, proste basa je to, že, mm -hmm. že, že Berlin. Ty kokos. Chápeš? A akože neviem si ťa v tejto pozícii predstaviť úplne, poviem ti úprimne, lebo pre mňa si naozaj taký ten R&B Soulový jemný pop Justin Bieber, mm -hmm. slovenský, takže techno, ale môžeš prekvapiť, akože však mal si aj také, akože trošku rokovejšie niektoré pesničky, takže môžeš prekvapiť, ale neviem si to predstaviť, keď to iba takto povieš. Vieš? Áno, chápem. A to je na tom to pekné, vlastne, že, že som človek, to som asi nechcel povedať, že som človek, ktorý má v sebe veľa takýchto zákutí mm -hmm. a som veľmi si myslím, už dneska akože si to myslím kvôli tomu, že sa mi to odráža cez moju tvorbu, je, lebo Jasne. tá tvorba je spôsob môjho vyjadrenia, takže ako keby nejaké vyňatie môjho jadra a ukázanie ho vonku tomu svetu. Či pamätáš si na svoju prvú pesničku, ktorú si že, akože fakt, že zložil, nahral? Um, zložil, nahral. Pamätám si asi, že na takú prvú, ktorú som že nahral, lebo vtedy som ešte nevedel robiť hudbu. Mm -hmm. To prišlo až neskôr v mojom živote. A, um, bola o. Volá Olasku. A naozaj. Volá, volá. A bolo to na Slovensku či v Anglicku, lebo ja viem, že ty si žil na istú dobu ešte. v Londýne. Áno. A ak si si, ako si sa dostal do Londýna? Do Londýna som sa dostal... Strašne ma ľahka poje lietadlom, prepáč. Vieš čo, um... neveríš, ale aj ja. <laughs> Fakt. Že... A čo si tam robil? Ja by som, že verej z Francúzska sa dá ísť s nejakým tunelom. Áno. Ja som jasná. si vždy predstavoval, že ten tunel je presklený. Z nejakého dôvodu. Keď som o tom prvýkrát počula, strašne som dúfal, že tam uvidím proste oh. všetky tie morské Nemusím strany. reagovať na všetko, čo povieš. No. No, a, a... to, však ale veď to máš ten uh, prieplav. Teraz som podľa mňa aj. Cfak, no, Cfak, áno, tak takže no, takže môžeme ísť, prosím ťa, niekedy z Londýna do Paríža tunelom a spravíme si tam video. Ty budeš pozerať uh, rybičky a ja budem <laughs> hovoriť, že sme prieplavé. <laughs> Dobre, poďme. Plávať. Dobre, tak poďme ďalej. A v Paríži si bol? Nebol. A Jak, ja že nie? Ísť. Však, ale veď Londýn, Paríž, to máš kúsok od seba. Paríž? Ne, uh, ne, chcem ja ísť asi do Paríža. A ty ja vieš, neviem? že je po francúzsky? Neviem, ja iba, ja iba spievam po francúzsky. Tak keď tam dojdeš, tak si vypýtaš bagetu, že im to zaspievaš. No, to by som mohol. No? To by som mohol trošku no. Môžu, na Dobre, prantíky. vraťme sa k Londínu. Ako si, dobre, lietadlom si tam došiel. <coughs> A čo si tam robil? No, študoval som, stíhal no, som vlasy, ja, tá idem robil som hudbu. Ako ťa sedíš v Bratislave doma v detskej izbe? Ako ťa nápadne idem študovať do Londýna? Vieš, ja som bol rok doma, po srednej škole, proste no. rodinná situácia bola taká, že ja som chcel strašne do zahraničia, ale, mm. ale musel som ostať. A študoval som, prosím pekne, že ekonómiu. Ty? Áno. A... <laughs> Veľmi ťa to bavilo, že? Vieš čo, ono to ani nebola ekonomia. Bola to na škola, kde sa to malo študovať, ale ten prvý ročník sme sa tam mm. akože učili robiť že prezentácie v PowerPointe a Super. eseje. A ja som, že ľudia, že, že toto sme robili proste, na že... Na srednej škole. Úplne. A... Takže tak vyzeral vlastne môj, môj... Ale ja som popri tom, že akože som išiel bomby zase akože v iných sférach, vrátane hudby a potom som vlastne, ako na mňa vybehla nejaká reklama na počítači, keď som si pozrel nejaký tutoriál mm -hmm. už na nejaký produkčný, že proste je nejaká škola v Anglicku a že uh, prihlás sa. No a vlastne som vychytal, že v ten deň bol posledný deň, kedy sa dalo prihlásiť, mm -hmm. takže som na to klikol, a že OK. No a rýchlo som to nejakú, že aj odkonzultoval s uh, mojou familiou a tak najprv to bolo akože také skeptické, všelijaké a potom mm. už sa to prenieslo do toho, že som v Londýne, no. A jak dlho si tam bol? V Londýne som bol dva roky, mal som byť tri, ale tretí už bola korona. Ah, Takže no, tretí, bol už som, tretí už som žil opäť na Slovensku a mal som to vlastne online. Čiže si kvázi doštudoval na Slovensku. Áno. Áno, mm -hmm. a to bolo výborné, lebo mňa už potom akože vtedy tak trochu akože rozbiehala tá kariéra tu, mm -hmm. čiže to bolo v, v čase, ako vypínam a takýchto vecí. No to tý, som chcela ktorý... povedať vlastne, že ty si uh, korona, hej. Korona. si sedíme doma a ty dáš najsilnejšiu pesničku, že teda, že vypínam. Ja vec. som v korone rozbiehal kariéru, dámy mm -hmm. a páni. Výborný nápad. Špápin. Ale no, tak, no, tak zase čo by si robil? Vieš? No však úplne, šek no? uh, detí, vieš. No, tak. Aj taký sú akože, koľko máš rokov? 25, ešte No nie. ja v tvojom veku ešte som mal trojročného syna. No počkaj, ale vy ste o mnoho vyspelší bytosti. Hej. Prosím ťa to, čo si práve povedal. Čo, ženy? Uh -huh. ale tak, ste... akože takto, ženy sú vyspelé, ale ja mám od vyspelosti veľmi ďaleko. Tak by som... ale šaká, tak, počuť, tak nevedel som, zemla. jak inak pekne to povedať, že, ja, si... si, to proste, ale som nie. si to tak, Dobre, ale si nie, si ja, si ja to... som rada. Pozri sa, ja budem mať 40 a môj syn bude mať 18. Neverím ti to. No počkaj, ale nie, že teraz budem mať 40. Až za 3 roky. No, uh, poďme ďalej. Ja no fakt, naozaj. Uh, spýtam sa ťa inú vec. Si taký, že spontánny? Áno. Mm. Ja, ja som, ja, včera som sa smial, že ja som proste človek, ktorý len tak je. Hej? Ja, áno, úplne. Ja som, že preto som sa včera o druhej ráno musel otáčať domov, Tá mm -hmm. do štúdia kľúče od domu, mm -hmm. lebo a čím som starší... A Tým viac sa obklopujem ľuďmi, ktorí mi to dovolia tak byť. Hej. Hej, ja som že, proste môžeš. taká voľnosť existencie a som ja extrémne spontánny človek, veľmi... Um, myslel som si, že nie, ale som že vraj a asi, keď sa na to pozriem, akože na ten uh, evidence spätne, tak som asi náladový. Mm, aké si znamenie? Škorpión. Ježišmarja, jasné, že si náladový. No a, a, a viem, viem byť akože... Ale zase ja som za to rád. Ja som za ale to jasná. rád, lebo ja sa viem veľmi tešiť, ale napríklad, keď ma niečo nahnevá, čo je väčšinou akože ľudská hlúposť a ignorancia, tak... Um, tak a, si nás. Viem, viem sa že akože nahnevať, ale vieš čo, nie je v zmysle, že by som sa nejak, um, podľa mňa, že zbytočne uh, teraz nahneval na niečo, že napríklad, že, že politiku ja neriešim, mm -hmm. hej. Niečo, čo um, nezmeníš, ako keby snažíš sa na tým nerozpovať. Keď je to niečo, že um, keď, keď vidím nejaké akože neprávo, mm -hmm. to ma veľmi vie ako, mm -hmm. um, a teraz nehovorím to z pozície toho, že by som mal právo na to byť akože ale napríklad, že že, lebo um, vieš, ta, také tie veci, že keď vidím, že je niekto akože násilný dajme tomu, mm -hmm. že k môjim blízkym chápem, alebo k ženám všeobecne, alebo k slabším, vieš, že také Hej, takéto chápem. veci. A, a Neviem, a tak to podľa máš mňa... podľa mňa aj ako chlap prirodzene tak nejak v sebe. To by tak malo byť. To by tak podľa mňa malo byť. O, malo, no, malo. Lebo áno, to je, to je podľa mňa vec, čo by muži mali mať v sebe. Um, určite. A ja som sa to ako v sebe aj snažil, že rokmi pestovať, lebo sa mi to vždycky páčilo, že proste mm -hmm. keď sa muž dokáže um, a má tie gule na to, akože sa postaviť um, presne tomu nejakému neprávu, hej. Mm -hmm. Čo samozrejme aj znamená, že že taký muž by mal byť aj um, človek, ktorý má veľmi dobre naladený zase ten kompas v tomto smere. Hej, hey, že, že aby to nebolo, že... Áno, a kedy, kedy je teda možno správne um, niečo ako zakročiť, alebo nie, hej. Lebo v Londýne napríklad sa mi stalo, že... A nelutujem to, lebo ako konec koncov tá situácia dopadla tak, ako som chcel... Mm -hmm. Ale boli sme vonku a ja som za celý čas v Londýne, vlastne bol asi, vlastne, že trikrát vonku, ja som okrem toho iba že cvičil, robil hudbu a chodil do, do školy. A bolo to veľmi akože plodné obdobie môjho života v no, tomto zmysle, aj prváž, dosť depresívne. Ti na chvíľku, to som sa povedať, že ja som teda žila v Londýne tiež a ja som bola vonku že každý deň. No tam sa dá, to je to, Mlovať že tam, to? No, a to, tam sa dá byť vonku každý deň. Ale neviem, ja som, to, ja som vtedy urobil taký dosť akože progres v mm -hmm. mojom... Tak áno, ale tak dal si ten fokus na tú robotu a na, tú, na, na to, čo si tam došel robiť zase, vieš? Tak, presne tak. A tak som to aj bral. No a samozrejme, že tie také veci, že... No boli sme proste vonku v nejakom klube a my sme... Ja som úplne tým, že som nechodil často vonku, tak ja som nevedel úplne, že kde sme, v jaké mm -hmm. ako keby, že časti a tak ďalej. No a v skrátke som zrazu videl, že sme odchádzali a zrazu som videl proste nejakého týpka predo mnou, akože chodníku, že myslím, že išiel oproti tej skupinke. No a bolo tam ako keby, že e, niekoľko asi, že 5 chalanov proste, že tmavšej pleti, mm -hmm. čo tam samozrejme, že sa bere veľmi vážne. Ano. No a akurát išiel, ja keby, že sa napriehol a pred sebou má, že dievča. Mm -hmm. A ja som ho v tom, ako keby, že chytil za tú ruku zo zadu. Mm -hmm. A iba že, ako úplne čin, inštinktívne. Mh, a teraz Čavo sa že otočil, najväčšia mm. proste, že jazva cez celú tvár. Aj, úplne, aj. že že skar, mm -hmm. akože z filmu Lion King, mm -hmm. ale proste, že v ľudskej podobe. Mm -hmm. A bolo to strašne vtipné, lebo ja som, že videl, že tí všetci jeho kamaráti vedeli, že je zlé mm. a oni vlastne začali chytať, že je jeho. Aha. A on ako keby, že hneď po mne samozrejme, že vyštartoval, ale hneď, ja som v tom, že aha, okej, okay, nie som na Slovensku. Mm -hmm. Tuto to asi nepôjde tak ľahko. že, takže tak nejak ako, že boli ako z toho nejaké šrámy a veci, ale ako Čiže, dopadli ako to ako dobre. Nie, vieš, ani, ani, nie, ako že tam... Bolo to veľmi rýchle. Mm -hmm. Ej, bolo, bolo to, že, quick and dirty. Mm -hmm, ale zme. nie, nedostal som, akože, na frak ani to dievča. Ale m tak, akože sa to tam rýchlo zomlelo. Každopádne, čo si chcem povedať, že, že teraz, že, urobil by som to znova, alebo by som to neurobil znova, že mm -hmm. neviem. Akože dal som sa tam, že, do extrémneho risku. Hey, lebo, no, akože si dopadnúť hoci, vieš. To je, to je mesto, kde sú proste časti, kde sa kde sa akože gengy predbiehajú v tom, že koľko dopicháme dnes Viem, ľudí, hej? Viem, v jednom takom, v takej časti, ja som žila vo Walthamstow istú dobu a išla som raz ráno do práce a tam na zemi dopichaný chlapec mm. a ja, že, hm, mm, tak asi by som sa mohla aj presťahovať. Díkym takže, moc. hej, hej. A ty vieš, ktorej si bol časti? Pamätáš si už teraz, alebo už vieš tiež... Nie, počuj, my sme išli, že niekam, taxikom mm -hmm. proste. Ja mm -hmm. som išiel s kamarátmi a... a... Ty sa nechal viesť. Áno, nechal som sa. Áno, to ja sa rád. No, Čiže si aj taký, že zariskovať, vieš? Mám to rád, ten risk, ale nie je zbytočný, ale neviem, ja som sa tak vieš len to, že proste povedať si, že som mal byť industriálny inžinier, hej? S tým mám akože skončenú dobrú školu, proste mám vyštudovanú fyziku, umenie, matematiku, okrem toho ako... Prepač, fyziku a matematiku. Áno, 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 áno to je, no, ja, keby som mal viac životov, tak to je jedna vec, čo by som mm -hmm. robil. Tak to je jedna vec, mm. ktorú som, že v živote nerobila ja napríklad. Ah, ešte by som čo robil? Niečo možno v medicíne. Medicína ma to zbavila. Akože tvoja bio, sestra bio, bio. je vlastne pediatrička. Áno, áno, áno. áno. A, a tvoja mladšie, teda staršia, ale mladšia stredná sestra, ona robí čo vlastne? Ona robí interiérový dizajn. Obe sú geniálne v tom, že, čo robí. No veď to som chcela povedať, že m, podľa mňa vy máte tak, akože, tak šmahnuto, že aj keď hovorí, že tie je tematika, fyzika, že aj tie uh, technické, aj také tie no, umelecké veci. Asi áno, tak uh, sestra ona najprv zvažovala architektúru, potom prešla na ten dizajn. Mm. A áno, áno. A Katka je zasa vlastne pediatrička, geniálna pediatrička. No. Mamina je uh, mentorka. Hej, veď práve. že Čiže má to tam šmáhnuté aj s tým, aj s tým. Áno. A Tatina je vlastne taký, taký biznismen všeobecný. Takže akože, máš, máš si z čoho brať, hej? Mám, mám. mám. A keď je najťažšie, mm -hmm. tak ideš za sestrami, za mamou alebo za otcom? Že koho by si si vybral takého, že... že... Entora, hovno. Tak moja mm -hmm. mama sa tým živí, ona je tým ako, že naozaj Tak áno, ale vieš, je iné i za mamo, je iné za mentorom. Vieš, jak to myslím, že proste áno. mama je vždy mama. Ale niekedy, áno, chápem. Vieš čo, veľakrát, um, ale asi aj tak za ňou. Mm -hmm. za ňou. Čiže mama je taký ten uvastičný bod. Mm -hmm. určite, určite. A ty si rozmýšľal, že máš veľkú rodinu, teda ste traja, hej, a ja viem, že teda vy ste veľmi úzko spätí a ste silno, oh, proste, že naozaj ste pevní. Mm -hmm. Chcel by si mať veľkú rodinu? Určite. No tak ale už by si mal začať. Nie, to je v pohode. No, čak, ale tak keď, koľko chceš mať detí? Vieš čo, za mňa, akože, moja teória je, mm -hmm. ak ich budem vedieť, akože spraviť. Finančne. To sa dá. Sa, to sa naučíme. Áno. Áno, jasné. Ja mám kopec zna... teórie. Mám doma 13-ročného syna, môžeme to naraz, že dojdeš na hodinu a naraz vám poviem, ako to funguje. A Dobre. to ti poviem. My sme s mojim mužom chceli, že Oliverko, vieš, uh, to akože, ono to tak vieš, keď sa robia deti a tak, a on, že myslíš, keď penis vyjde do vaginy a spermia oplodní vajíčko? A ja, že... Nice. Mm, a hej, tak som to myslela. Také, že som... No, presne, ja som aj, musel, ja. A červená som odišla z tej izby, že... Ano, ano, ty, to sa so kedy stalo? No, že takže, ja som chcela oboce, áno, ja som chcela včeličky, akože, ale... ale tak, čiže, dobre, prepáč, som ti skočila finančne, hej. Určite, že zabezpečiť ich, ale aj tak, akože aj teraz, keď vnímam, proste, moje sestry, že už majú detičky a, a tak, čiže tak viac sa mi to dostalo do života, mm -hmm. že sú mi bližšie tieto tvory, mm -hmm. tak uh, si uvedomujem, že naozaj to najviac, čo vieme dať tým deťom, asi um, z toho mála, čo som nám vnímal, je akože nás, hej, hej, náš presne. ten čas. Čiže v prvom, prvom rade si ja potrebujem akože, dosiahnuť za prvé, že také tie svoje sny, ktoré mm -hmm. viem, že najjednoduchšie dostanem v takom rozpoložení, ako som Jasne. teraz, alebo tá dosiahnem. A potom um, jednoducho to bude znamenať aj to, že už budem kariérne a finančne tam, kde si teda verím, že už viac to bude teda o tom, že koľko bude ona chcieť spraviť deti, Jasne. tak proste nech robí auta uh -huh. robme spolu uh -huh. a... Tak, hej, no. a, a tak no lepšie to robiť dva ja neviem, či no, vieš. No, no. ale to si povieme všetko neboj sa, vidím že všem. stále máme nedostatky a určité, no, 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 no. ale to, na to prejdeme a máš ty nejaký taký typ, že lebo Mám. každý, počkaj, každý je taký, že niečo by proste nedokázal akceptovať, hej? Ja na frajerke, no. že je niečo čo uh, vizuálne uh -huh. vizuálne by si proste, že a môžeš znieť jak hrozný, neviem, povrchný hociaký, ale že proste to by si nedal. Lebo napríklad ja mám kamošku mm -hmm. a ona prvé, čo si všimne, nechty, ale mm -hmm. iba na maličkoch, na mužoch. Mm -hmm. Takže či máš niečo takéto? Ja mám si pekné nechty na maličkoch. Iba na maličkoch? Neviem, pošlo Pošlo mi je číslo, číslo, hm, Pekné. <laughs> no, čo, akože sú veci. No. Ale vieš, mm -hmm. ja by som rád povedal, že skôr. každá žena je krásna. Presne tak. Mm. A že... <laughs> ako fráza je to super. A že ja... Skôr by som nevedela napríklad prekusnúť, kebyže mám pri sebe človeka, ktorý... Mm, ako nepríjme skutočnosť, že nikto nie je perfektný mm -hmm. a že jednoducho aj ten človek má na sebe ako keby... Nedostatky. nedostatky. A že teda ja, alebo teda takto, ja by som ideálne chcel pri sebe partnerku, ktorá proste toto vidí aj na mne, aj na sebe, lebo uh -huh. ja som na seba extrémne náročný, uh -huh. aj čo sa týka akože mojej fyzickej schránky, aj duševnej. A som za to, že proste ten život je z obrovskej časti o tom, že máme sa nejakým spôsobom vyvíjať. Hey. A ideálne by som pri sebe, či nebudem to, že čo by som nechcel, ale chcel uh -huh. by som teda ideálne proste pri sebe mať partnerku, ktorá by toto v sebe kultivovala, jednoducho to rozvíjanie svojej duše aj tej fyzickej schránky, lebo podľa mňa ako keby netreba zabúdať ani na jednu. Tak treba sa o sebe starať hlavne, vieš. A ten taký, ten taký vývoj, lebo mal som skúsenosti aj s ľuďmi, ktorí proste uh, sú, že ja viem najlepšie mm -hmm. a hoci čo proste len mne to príde skôr vtedy také, že to už je, že sa tak, tak strašne ako keby boja toho že OK, a čo ak, teda neviem všetko najlepšie, aj, a čo potom vlastne. Mm -hmm. A to je úplne v poriadku, lebo nikto z nás nevie proste najlepšie. No tak stále sa niečo hlavne učíme a posúvame. Presne takže... tak. Čiže to je, to je u mňa taká vec akože number one. Že, mm -hmm. že, mm... Čiže v podstate svojím spôsobom je to aj taká nejaká pokora k tomu životu. Absolutne, absolútne. ale vieš čo, ja si myslím, že ja by som iného človeka ani um, nevedel mať v tomto zmysle, Uh -huh. lebo si myslím, že priťahujeme to, čo sme. Takže budem z, uh, vedieť, že... Asi áno. Budem, ja budem vedieť, že... Vieš, ono, keď, keď máš toxického partnera v nejakom um, smere, tak to neznamená, že ty musí byť v tom istom smere toxický alebo toxická. Uh -huh. Skôr je to um, opačnom. Hej, čiže napríklad, hey. keď partner je manipulátor, tak ty môžeš zasa byť, ako keby mať tie nedostatky sebalásky a tým pádom ako keby dovoliť niekomu byť manipulovaná tým človekom. Hej? A to je zasa tvoja toxická schránka. Takže sa nám tak priťahujete, že Chápem. on rád manipuluje a ty nie, že si rada manipulovaná, ale proste necháš to so sebou robiť. Hej, a to lebo je... lebo dovolíš tomu, lebo sám sebe nemáš seba dôveru. Tak. Čiže, čiže, tým spôsobom to myslím, že proste ľudia sú, sú takisto toxickí v tých vzťahoch a toto je podľa mňa dôležité si proste uh, uvedomiť a nie len ako kvôli tomu, aby, sme sa, aby nás to že čím viac, tým viac rozdielovalo. Mm -hmm. Áno, sú proste páry, podľa mňa, ktoré jednoducho spolu... Nemajú byť. Majú byť v tej chvíli alebo na určitý čas, ale možno nie na veky. Ale zasa, v um, to už ideme tak hlboko, Však ty že... Ty si filozof. No, ja som presne do toho hovoril, že sa to stane. <laughs> Takže sme tu. Je to v poriadku, ale podľa mňa teba, a akože, alebo takto, mňa napríklad baví sa baviť o vzťahoch, mm -hmm. lebo podľa mňa to je tak niečo dokonalo-nedokonalé, mm -hmm. že... Tu pesničku budem dneska spievať. Hej, teším sa, je len ja Nedokonalá. Nedoko Áno, a to je jedna z mojich obľúbených. Ale vieš, ktorú tvoju pesničku mám najradšej teraz Voľný pád? Veľmi doporučujem, pozrite si uh, Voľný pád pesničku na YouTube. Je veľmi výborná. Aj na Spotify. Ďakujem. Čo je pre teba lepšie? Počičo. Dobre, tak si ju proste vypočujte. Je výborná, lebo ty tam presne spievaš o tom, že stále sme takí, že Strach z toho, že čo keď urobím toto alebo neurobím, mm. alebo toto alebo toto, ale vo výsledku vždycky je horšie neurobiť niečo a potom nad tým rozmýšľať, že aké to mohlo byť, ako niečo urobiť a môže to výjsť a nemusí to výjsť, ale môže. Vieš čo myslím? Presne tak. Vieš čo, paradoxné je, že... a to sa mi nestalo prvýkrát, ale s touto pesničkou, akože sa mi to stalo tak dosť intenzívne teraz, že a to teraz hovorím aj pre všetkých umelcov, ktorí niečo robia, že nesúďte sa, mm -hmm. a to hovorím aj sebe, úplne tak, že keď niečo urobíte, nejakú pesničku, a z nejak, tak z nejakého dôvodu ste ju urobili. Hej, jasné, lebo si a to tak cítil práve. Presne tak. A my nemusíme akože vedieť odpoveď na to, čo tá pesnička mm -hmm. presne znamená práve dnes, pretože napríklad, že mne tá pesnička dala asi že týždeň dozadu, čo už je teda niekoľko týždňov po tom, čo vyšla, možno aj mesiacov, už vlastne neviem, kedy mm, vyšla. Viac, tak mňa. úplne iný význam a vlastne mne samému, že keby niečo docvaklo na základe tých slov, ktoré mm -hmm. tam sú. A je to, neviem, jednoducho, to je to, že keď tvoríme pesničky, tak všeobecne vlastne umenie nie sme... Ja, ho, ja rád hovorím, že nie sme to tak úplne my, ale Aha, tým, spo, tým myslím skôr, že, že nie je toto naše ego, ktoré to tvorí, ale je to to niečo, proste, čo nás všetkých zjednocuje. Mm -hmm. A, a ona ono to vie, niekedy vie to... lepšie ako naše ego a preto proste to, to ego rado súdi. Tak. Ej? A jednoducho ne, netreba to úplne. Vieš, najväčší problém nášho ega je, že ja si myslím, že v dnešnej dobe málo kto má ego v poriadku, lebo tá doba, v ktorej žijeme... Uh, Není pekná. Mne sa napríklad nepačí presne takéto, že každý každého má v merku a všetko je lepšie ako ten druhý a ľudia potom zabudajú ako keby byť sami so sebou. Tak, tak že... ale to je ego samo o sebe, vieš. No veď e... to hovorím keď len, že... Hovoríš. No, len... To je to. to je to, čo vlastne robíme, vieš? Že v dnešnej dobe proste presne ja tiež radšej sa budem baviť o tom, jak niekomu inému sa niečo podarilo alebo nepodarilo, alebo niečo mm. ako si prijať to, že fú, že toto som posrala proste. Počkaj, som... akože to, to, v, tomto, v tomto zmysle chápem, hej, že... Vieš, že takto som to myslela. Áno, áno, áno. áno. A po, akože potom sa dá ísť ešte hlbšie mm -hmm. a vlastne úplne sa odosobniť od toho, že v sme to je, hej, také, že... že keď nemám ja, mm -hmm. hej, v zmysle, že keď nemám, lebo to ego je, hej, to je mm -hmm. to ja, že keď, keď, keď to zoberieme, že ak je nejaká moc, každý si ju názve proste podľa seba, tak my, ako tie ako bytosti, ktoré sme, tak sme len určitý filter, cez ktoré sa nejakým spôsobom vyjadruje to jednotné to je ja. Jedno, hej, hej. Jasné. A keď nemám ja, v zmysle, že keď keď um, Uh, vieš si zoberiem, že ak sa cítim byť smutný, mm -hmm. tak ja nie som ten smutok, mm -hmm. ja som to čo Chceš ten smutok, smutok pozoruje mm -hmm. hej, alebo proste čo ten, čo ten smutok zažíva, ja som nejaké to vedomie hej. a teraz jednoducho vieš, že keby si mala deal pred tým ako si sa narodila že sme tam niekde, proste si tam tam ako nejaká možno duša alebo niečo a teraz ti povedia, že počuj môžeš ísť proste na také brutálne miesto s názvom proste svet a je to zemegula a proste sú tam ľudia a máte tam fyzické tela a proste sú tam, že je tam príroda mm -hmm. a rôzne sú tam, akože vieš, tam cítiš emócie, že presel si, že zrazu dokážeš cítiť proste také, že rôzne rôzne veci, vieš, aj dokážeš proste cítiť, že fyzicky, že, že čo, jak to myslíš, že fyzicky, mm -hmm. že no neviem, proste máš svoje telo, že máš dve ruky a dokážeš sa proste niečoho chytiť a niekoho sa chytiť a, že jak to myslíš, že však tu lietame, tam. Mm -hmm. vieš, a teraz, že znie to tak zrazu, strašne super. Áno, hej, a, vlastne, a, potom sa že, tam objaví. no. si, že, môžeš tam byť proste na pár rokov a zažiť proste, že najbláznivejšie veci môžeš robiť, že čo chceš, že mm. proste, že čo chceš v tej realite a zažiješ proste smútok, zažiješ pláč, ale zažiješ obrovskú radosť, za šťastie, včastie. zažiješ obrovskú škálu proste týchto emócií a môžeš ich zažiť, že je všetky, že, mm. že, čo by si z toho chcel zažiť, že fú, že koko zem, že chcem zažiť asi, že všetko, všetko lebo raz to skončí. No. A potom čo, no? A potom vlastne už mám iba na chvíľu proste tú možnosť zažiť to všetko. A jednoducho, vieš, že aj tá bolesť mm. a tak ďalej, jasne, v tom momente, keď to žijeme, tak je, je to na hovno, ale jasná. to má byť proste na hovno. Ale vieš... toto je presne to, čo ty hovoríš a to je presne, mi to teraz k tomu voľnému pádu proste presne ide, že my tu máme reálne, že jeden život, lebo naozaj nevieš, môžeš, môže sa stať, že budeš zase červík alebo pes, alebo... ale nemusíš byť nič, nič ale reálne je, že vlastne my žijeme a... A vlastne čo? Veľakrát proste, že prežívame. Počuj, nič si sem nezoberieš. No? A všetko, čo zažívaš, je vlastne len plus. Hej. hej aj, aj tie náhodné veci, proste je to zasa nejaký zážitok, Jasná. ktorý vieš Emócia. otočiť. Hej, buď o tom vieš, uh, áno, presne, máš už emóciu. Hej, ďalšiu si sa odškrtla ako dušička, ďalšiu emóciu, mm. ktorú si cítila. Môžeš potom, vieš, uh, veľakrát, akože za mňa ľudia, ktorí sú, že najväčší a najuznávanejší, hmm. to boli proste ľudia, ktorí um, vieš, my ako ľudia sme veľmi pohodlné tvory. Proste Jasne. keď nás niečo nebolí alebo nedonúti k zmene, tak, tak, to tak to neurobíme. A prečo by sme mali? Áno, keď nám je dobre, prečo by sme mali niečo meniť? Ale veľakrát je to ten strach. Strach z tej zmeny, lebo presne, že máš niečo a potom si povieš, že ty vole, ale že čo, keď prídem o niečo alebo bude to horšie, alebo, bude to, alebo, alebo, alebo vieš, a stále si dávame tie predsudky. Čiže a mne sa to, akože ja to sama hovorím, lebo ja tiež mám strach veľakrát urobiť hociaké veci a je to prirodzené. A potom presne dojdú niekedy také chvíle, keď som doma a poviem si, že ty vole, dobré, keby mi teraz niekto povedal, že za 24 hodín zomrem, no. tak čo? Tak som nestihla 60, 70, 80% z vecí, ktoré vlastne chcem. Presne tak. Dobre, toto bolo veľmi akože filozofické. Dám ti na odľahčenie otázku. Máš v rámci slovenského showbiznisu nejaký svoj vzor? Určite. A ja si tak rád akože vytipovávam uh -huh. um, takých svojich vzorov, uh -huh. alebo svoje vzory. A dlhé roky... To napríklad, že aj dnes vo veľa veciach mm, bol, že rytmus mm -hmm. alebo teda ako hovorím, že aj je a um, to naozaj ako všeobecne, hej, že mm, A predpokladám, hovorím, že akože myslíš na takú tú pracovitosť inovatívnosť a to, že proste sa nezastavil, hej? Áno, mm -hmm. presne tieto veci a ona je napríklad má extrémne zjedený proste, že show mm -hmm. a takéto showbizové tú svoju showbizovú personu. Hej, hey, Že hey. on to má proste v sebe fakt, že zakorenené a myslím si, že aj on ako človek je, že um, prírodzene dokáže byť jednoducho tak bulvárny, ale tak v dobrom zmysle hey. slova, že on presne proste trafil klinec po hlavičke. To sa nedá... On má v to sebe niečo, čo presne. sa nedá... Ako mm -hmm. že aj, má veľa vecí, čo sa samozrejme, že vysklil a naučil sa, ale on typologicky podľa mňa je, že človek, ktorý extrémne trafil slovenskú mentalitu. Hej. Že proste hey. to, on, že, že, a myslím si, že aj preto je tam, kde je, lebo jednoducho on ako človek je, je presne ako západolek púclik do toho, že čo sme my tu potrebovali, mm -hmm. ako keby v tej dobe mať v tom umení. A rokmi, ako som začal spoznávať ľudí, ja som kvôli kontrafaktu začal ako počúvať, všeobecne že slovenský hip mm -hmm. Ja som do, do Albumu navždy, akože okej, počúval som, že bratranec spúšťal, že Krála a Bengora sme počúvali s kamarátmi a tak ďalej, ale akože bolo to stále v rámci nich. A potom ako keby, že vyšiel album navždy a tam som si povedal, že zrazu a dodnes ten zvuk, ktorý tam je, akože obrovský Bigger by Mikey To bol ich album celkovo, Je to proste extrémne silný album a ešte raz, že veľký Bigger by Mikey Beatsovi a tým premostujem aj na Ega, uh -huh. ktorý napríklad, že keď som ho že spoznal, tak um, vlastne, ja som mal tú možnosť, aj keď sme robili vlastne skladbu na môj album, uh -huh. tak um, on je podľa mňa v rámci takej umeleckosti a ja sám seba ako vnímam do určitej miery ako takého, že, ka, neviem, podľa mňa... Každý z nás má taký svoj taký malý autizmus áno. a hlavne umeoci akože to majú že viac a ja som akože v tomto že uvedomujem si to že prosím mám ja niekedy taký ten svoj malý mm -hmm. svet a ego je podľa mňa že človek ktorý z nás všetkých to dotiahol že najďalej proste oh, hej. on tu svoju zájačenú ru akože išiel úplne že najhlbšie do nej a um, som za to strašne rád, že tu máme niekoho takého, lebo on možno nemá taký um, ten, ten tie atribúty rytmusa. Hej. Ale preto si myslím, že sa aj tak dobre ako on, je, on je proste, to je človek, ktorý je naozaj, že on je inovátor. jedno Toto som chcela ja povedať, že ešte m, teraz už až tak nie, ale pred pár rokmi, keď sa ma niekto aj opýtal, že kto je podľa mňa, že najlepší reper, mm -hmm. tak v rámci československa to bolo pre mňa vždy ego. Mm -hmm. Lebo presne tým, že čo on dokázal, a, a, možno to nebolo, to, že flow, alebo nebolo to také, že možno text alebo niečo, ale tá mm -hmm. kombinácia toho, čo on dokázal dať dokopy, tak pre mňa to bolo vždycky, že číslo jedna. Akože jasné, Paťo je taký, Separ je hen taký, Majek je hen taký, ale ego mm -hmm. bol vždy niečím iný a to sa mi presne na ňom páčilo, že tá presne vstupovala tá inovátorská. On, on, aj chcel byť podľa mňa vždycky iný, ale zase tak, že... Tak jak Rytmusovi, proste verím tu jeho bulvárnosť a mm -hmm. show businessovosť A pritom akože je, že geniálny rapper aj on, napríklad no, aj tá pozícia Bangoro, na ktorej mm -hmm. som v svojom spôsobe vyrastal, je u ňoho úplne, že nenahraditeľná, podľa mňa. A tu úplne, že zjedol. Jasne. Ale napríklad Ego, je... Mm, on je proste umelec Svojský. a autista v toho, toho najsilnejšieho zrna a mm -hmm. ja to na ňom milujem. Proste, Aha. že aj tvoriť s ním um, je to geniálne. A potom Hej. napríklad ľudia ako ako Kali napríklad, um, sú to je človek, ktorý mi že tak strašne sadol mm -hmm. ľudský, že myslím si, že viem úplne povedať, že proste je to môj kamarát. Ja hej, som. že s Kalim um, aj vidím veľa ako takých, že už dnes takých uh, prepojení, um, keď sa na, na nás pozriem akože zvonka, mm -hmm. ako na umelcov a s ním zasa mne sa strašne páči, aký on je proste človek bez no Mne sa presne páči, že on sa naozaj, že na nič nehrá a, a on, akože niekto to hovorí, že je jednoduchý alebo niečo také, ale on je proste... Toto som ja. A, a to sa mi presne, že nakladím páči. Že on má tiež svoje dni a svoje nálady, ako každý, ale on je proste... Mm, Vesta, trištvrťové gaťa, to je, to je proste Kalíno. Kalíno. <laughs> je, ja ho mám proste strašne rád ako človeka a s ním sa mi napríklad aj strašne dobre robí tiež mm -hmm. že hudobne. Tak on ja zase akože, oh, ja som ho párkrát zažila keď začal písať pesničku a zrazu došiel za chvíľu, mám to. A ja, č, on je mal v tomto je inak. Proste, v tomto je veľký že wow. Čiže uh, máš aj ty nejakých ľudí s ktorými si že už robil mm -hmm. a povedal si si, že fú, že toto už nikdy viac? Akože nemusíš ich menovať, Chápem. ale že... A, Veš čo, asi nie. Asi nie. Čiže si taký, že vychádzaš s každým? Myslím si, že hej. Myslím si, že hej. A ak, ak boli niekedy nejaké mm, nejaké veci, že mm, že nie, mm -hmm. alebo že by naznačovali tomu, že nie, tak to buď boli také, že tie také mískomunikačné srandy, mm -hmm. alebo tam bolo také, zase akože zauradovalo trošičku ego. Mm -hmm. Um, a za mňa akože tak, tak zbytočne, ale zase je to niečo, čo ja nevnímam ako zlú vec. Proste je to tak, že, že to, tak toto to, je. To, to ako aj teraz, hej, aj keď my sme sa bavili o týchto ľuďoch, mm -hmm. tak zase je to ako keby len naše ego, ja ktoré som... nejakým spôsobom konceptualizuje ich, Ako to my vnímame. A presne, viac to hovorí o nás, ako o nich. Mm -hmm. Čiže aj, aj, aj v všeobecnom živote to vnímam tak, že keď niekto ako... Um, ja proste som nejakým spôsobom nastavený, uvedomujem si aj svoje chyby, aj proste všetko, a, ale v určitých proste situáciách si, si za sebou teda stojím a tak by to aj malo byť, že človek by nemal byť len svojím najväčším kritikom, ale aj fanušikom a proste ke, v momentoch, keď som ja svojim fanušikom a niekto ním nie je, tak si poviem, že... V, v angličtine je taký krás, také krásne príslovie, že... že um, The, the ones who mind mm -hmm. don't matter mm -hmm. and, the, and the ones who matter won't mind. Takže hey, presne, no, že... tí, ktorí ako, mind, to je také, že... No záleží, ale tí, ktorí premýšľajú nad tebou. Alebo to, ťa v, v tomto kontekste no, znamená, že tým, ktorým to vadí, no. na tých nezáleží a tí, na ktorých záleží, tak tým, tým to, to vadí nevadí, nebude, hej. No. Hej, a ty ako vieš ale dobre príjmať kritiku? akože cudzil. Rád by som akože povedal, že áno. Mm. Ale... <laughs> rád by som povedal, že áno, ale strašne záleží od kontextu. Vie, že, ale podľa mňa áno, akože aj, ale aj to je akože, um, podľa mňa dobre vyhodnotiť kontext, čiže od akého človeka uh, za to primáš, v, ak, presne za aké mm. situácie, ako je naladený ten človek, ako som naladený a v akom mm. kontexte to počul. Hej, že napríklad um, už len to, že um, ja neviem, že niekto počúval že nejakú že moju novú pesničku a teraz som mu, dajme tomu, že k tomu povedal, že OK, že poď, že vypočuje mm -hmm. si to, ja neviem, že, že teraz a na týchto reprakoch mm -hmm. a zrazu, že wow, že OK, že mm -hmm, chápem. Že, že je že... to lepšie, jasné. Alebo vieš, čiže už iba taká, že malá vec, že a zase mne to teraz na, napríklad povie, že aha, OK, chápem, takže musím ten zvuk urobiť takým spôsobom, aby to nesalo dobre na týchto reprakoch, mm -hmm. ale aj tu. A proste tým pádom ako keby, že tá ich kritika, že skôr sa zamýšľam nie nad tým, čo hovoria, ale vlastne z čoho to možno pramení, vieš, mm, lebo že oni možno povedajú, že, povedal, vlastne že toho, nie je to dobrá čo, pesnička, jasné. ale nemusí to byť, že je to zlá pesnička, len pre mňa to znamená, že počkaj, že prečo vlastne to povedali mm -hmm. um, z toho možno viac laického pohľadu, Chápem. potom ja si vyhodnotím, že aha, okej, okay, takže to môže len kvôli tomu, že to proste bol že zlý jasné, zvuk a jasné. Neviem, no, tak. A aké máš plány na ďalší rok? Na tento? Mm -hmm. mm, obrovské. Obrovské. Dobre. Uh, tak fajn. Je toho to strašne veľa. Tak skúsi ma idem tak dávať, idem, Takto, idem sa na, uh, prvý rok uh, tento rok sa idem tak naozaj oprieť do anglickej tvorby. Uh -huh, čiže ideš už do angličtiny. Čiže a už máme vlastne prvý release bude 22. februára. Uh -huh. To bude vlastne okay. s takou rumunskou speváčkou. Uh -huh. Volá sa Jova. i o a um, A to také známe, není? No... Není ešte i o okrem IOWI? Je iná. Aha, áno, vidíš? No, je iná. Ona áno. je rumunka ešte. Áno. Rumúnka, áno. Čiže um, to je, že prvá pesnička, ďalšia by mala byť niekedy, myslím, v marci. Pomedzi to budú vychádzať ďalšie veci po slovensky. Mm -hmm. um, nový zvuk. Um, hovorím presne, že bude tam aj aké tá elektronika. Včera som robil vlastne ďalšiu anglickú. Proste Veľa Ježe hudba. A úplne, že hudba, hudba, hudba. A čo podcast idem robiť aj ja. Ale čo? Idem Ale robiť čo? Aj ja podcast. Vieš čo vlastne? Aha, ok. Mm -hmm. Idem um, robiť vlastne už, um, čakám iba, kým dojdú krabičky, idem robiť mm -hmm. kartovú hru. Vlastne aha. už je teda urobená. Už len, um, a na základe tej kartovej hry idem robiť vlastne podcast. Mm -hmm. um, kartová hra sa volá, že True Talk. Aha. A je to náš tylo vlastne tých takých, ako keby že ťah, ťahaj si otázku. Hej. Hej. No a tak, čiže. Tak to je halus, to som zvedela. Čiže takéto niečo, no, takže veľmi rád budem, ak príjmeš potom aj moje pozvanie. jasné A, a bude tam také, že... Uh, mo, počkaj, jak to bolo, to sme jak deti hrávali. Pravda alebo odvaha? Pravda Povedaš alebo si? odvaha, áno, vie, si Áno, to? nie, áno, jasné, akože viem, no, ale... Dobre. Tak by... pravda alebo odvaha? Vždycky som dala niečo, čo som sa bála podľa toho, kto to dával. A oke, okay, chápem, áno, áno. áno, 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 áno. keď bol niekto, nejaký chalan bol, ktorý sa mi páčil, tak vždycky som dala radšej odvahu, lebo keby sa ma opýtal, že či sa mi páči, tak by som sa mu povedať, že áno. Dobre, no. A dnes, aké ja by to bolo pekné, nie? Keby sa ťa te ten človek na rovinu... Hej, ja by, som mu na rovinu mal... povedala, že bráška, ja ťa nevidím, takže... Ah. Ale nie, chápem, vieš čo? Hej, veľakrát aj teraz vlastne tým, že mám staršieho syna, sa zamýšľam nad tým, že bože mi, ja v jeho veku, čo bolo pre mňa, že nepredstaviteľné, že teraz, že jak, jaké veci boli pre mňa, že Ježiš, to je hrozné alebo niečo. A teraz ako dospela, vieš, že si hovorím, že... Oh, Dobre, nevadí. A dám ti teraz otázku, že doniesol si mi dárček. Doniesol som ti dva. Dobre, a teraz ja budem hádať, čo to je, musíš mi ich podať do ruky. A to uhadneš hneď. CDčko. Nie. No, tak vidíš, neuhadneš. Tak, tak uhadni, keď ja ich dám do ruky. Ježiš, dá sa to jesť? Fú, akože modelky by to možno aj dali. Vata? No, akože z niečoho takého to je, no ale nie úplne. Tampony? No, blízko teraz počkaj. Vata, tampon, toaleťak? Mm, skúsme sa vrátiť. Vata, tampony, tampony? No, no. Čo ti dáva? <laughs> počkaj. Prečo sa smeješ, Miša? Mm. Ja som sa vlastne rozhodol, že tým, že mám toľko ženských panošičiek. Ty si mi je som normálne, že tampony, že? Ale značkové. <laughs> True self. Ty, trápko. Môže si to ona proste dať aj, že rovno logom takto. Krásna. Uh -huh. Takže Aké tá je, Je, farby? Teba? Uh -huh. je čierna, alebo som chcel, že... Oči, aby teraz sa ti, som si chcela čiernu šiapku kúpiť. Aby sa ti hodila k tvojmu oblečeniu. No, a je tam trošku aj oranžový, nápis je oranžový. Dobre. No a tá je teda pre uh, nejakého, nejakú dobrú dušu tam, tam, za kamerami. Takže, dáme, dám si toto dole, lebo máme mi zase povie, že som vyzerala. A, ďakujem, dobre a, čiže túto čiapočku vyhra, a dáme tam, je tam niekde vnútri, že by si to podpísal, dám tam papierik s tvojim podpisom, podpíšeš to jo. a, dám, a ako dáme otázku lebo ono to funguje tak, že hodíme to na Instagram a ľudia budú mm -hmm. písať odpovede na nejakú otázku, takže ako by si chcel položiť otázku na Instagram aby niekto z toho, kto odpovie Beš, tak dajme rovno z tej kartovej hry Dobre? a ja to musím nájsť a, dobre. a Ty vybereš číslo, lebo je tam, myslím, 3. že 120 otázok. 3. Trojka, uh -huh. OK. Čiže 120 otázok a to si vždycky človek vybere? Uh -huh. No tá hra sa dá, sú tam čísla na tých Či kartách. Či alebo si vyberáš? Sú, sú tam čísla na tých kartách, takže môžeš to hrať rôzne, že môžete si, vieš, ťahať. A Dobre. môžete si aj, um, akože vybrať tieknať. čísla alebo hoci čo vieš. Vyber um, Dobre, karty. Máš. Pozrite to tom iba v pdf -ku. Dobre, takže trojka je. Mm -hmm. Komu a prečo si naposledy klamal, klamala? Ja nemusím odpovedať. Nemusíš. Dobre, nemusíš, tak nemusíš. to je nemusíš. fajn, lebo to by bol <laughs> uh, Dobre, takže komu a prečo, prečo si naposledy klamala? Alebo klamala? Alebo klamal. Takže výborne, takže ten, keď to hodíme na Instagram, tak vylosujeme niekoho z vás a vyhra túto čapicu s podpisom od Alona. Presne tak. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem, ďakujem veľmi že pekne. si prišiel, bol to veľmi príjemný rozhovor filozofický, aj som sa niečo naučila od teba, aj som sa dozvedela. A ja ti prejem, aby sa ti v tomto roku darilo. Budobne aj, aj, aj všeliako Napodobne, A podobne, aj tebe a ďakujem veľmi pekne. Ešte raz za pozvanie, aj pre mňa to bol veľmi príjemný rozhovor a ďakujeme všetkým tým, ktorí vydržali pozerať až sem. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.